To, čo sa podarilo žilinskému hokejistovi Petrovi Sivákovi, nie je pozoruhodné len v slovenskej extralige, ale aj vo svetovom merítku. Dať gól do 5 sekúnd sa podarilo zatiaľ iba 5 hokejistom na svete. Petrovi dokonca ešte aj po prehratom buli. Ja som dostal, puk sa dostal ku mne, prišiel som od ručiaru, len som to nastrelil na brankára a padlo to tam. Teraz mi hovorili, že sme 5 na svete, že ktorí dávali gól do 5 sekúnd, tak je to pekné, určite poteší. Ako za normálne okolnosti ani to ani možné nie. Keby mi niekto povedal, že 5 sekúnd, dobre hovorím? 5 sekúnd dá góla z buly v strednej tretine, to nie je možné. A ešte po prehratým buly. A po prehratom buly ešte, že po prehratom buly, to nie je možné. Snáď, ako, keby som to ako počul z počutia, videl som to, zažil som to, som tomu rád. Čiže myslím, že Siváka neprekoná nikto do konca extraligy. Peter sa pričinil k výhre domácich ešte viac. Aj druhý gól padol z jeho hokejky. A neskôr, keď Žilina zaváhala a zápas sa musel rozhodnúť v samostatných nájazdoch, to bol práve on, kto vsietil jediný premenený nájazd. Do tretej tretiny sme šli s tým, že vyhrávame 2-0 a po 60 minútach bolo 3-3, to sa nesmie stávať. A takých zápasov už bolo viacej, ktorých sme vyhrávali o 2 góly a potom sme nakoniec boli radi, že skončilo to až v predĺžení. Tá prehra na Slovane, ako by vôbec nič neznamenala, ale ste vyleteli na pokrát? Možno to bolo tým, že bolo piatok 13. No, kto vie, ale tak doma sme chceli vyhrať. Odvďačiť sa tým ľuďom, že chodia, aj touto cestou by som ich chcel pozvať na ďalší duel piatkový. Po vyhratým buli sme dostali vlastne v 5. vteřině gól, to nás trošinku zaskočilo. Museli sme hrať už 1,5 predešlých zápasov na 3 lajny. Přece jenom to bylo z toho začátku znát ta únava z toho posledního zápasu, ale dostali jsme se z toho a potom v tom průběhu, řekněme v druhé polovině utkání, si troufnu říct, že jsme byli nejenom vyrovnaným, možná trošku lepším soupeřem, dostat se tady z 3-0 na 3-3, to hovoří za své, takže já nemůžu nikomu nic vytknout, protože potom už prodloužení, ubrání tam ve třech, zase jsme měli přesilovku do 3 a potom penalty, to už byla loterie, takže musíme být skromní a bereme ten bod, protože zastavujeme, že tady něco můžeme uhrát. Naozaj po zbytočných fauloch, útočné tretine, že útočných fauloch jsme inkasovali 2 góly, Poprad veľmi dobre zahral tie presilovky a nakoniec sa mu podarilo aj vyrovnať.